Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat. V tomto videu prejdeme lekciu kredence v KitKarte Bčko. Kto vie, aké hrôzy číhajú v kredencoch KitKartu? Základná syntax, cyklus while, reťazce. Ciele VLON credence menej ako 7 príkazov. Budeme opäť používať cyklus while true, tento raz iba pre útok na credence. Pred tým cyklom while true sa musíme ku tomu credencu presunúť. Takže najskôr sa presunieme ku credencu. Začíname smerom doprava. Potom pôjdeme dolu. Opäť doprava. A nakoniec dvakrát dolu. Používame metódu na pohyb, ktorá je pripojená k objektu hrdina. Medzi metódou a objektom je bodka a každá metóda končí zátvorkami. Teraz nasleduje ten cyklus while true, ktorý musí mať veľké písmeno T na konci dvojbodku a to, čo sa má opakovať, bude odsadené. Opakuje sa útok. Používame pevný reťazec, takže musia byť úvodzovky. Záleží na veľkosti písma. Spustiť. Ešte o jedno ďalej. No, tu som zabudol na ten argument. Objaví sa kostra z toho kredenca a tá kostra teraz zabije tých dvoch ogrov. Hotovo. Toto bola opakovacia lekcia, kde sme si zopakovali prácu s cyklom while true a základné príkazy na pohyb a útok.